Najprv sa zdalo, že som našiel spôsob, ako to vyriešiť. No, zistil som, že to nebude také ľahké. Baby, ak ťa teraz poboskám, tak ti naozaj neručím za to, čo bude nasledovať. Poď sem ty. Veľmi rýchlo to šlo z nuly prudko dolu. O 24% nižší obrat než v predošlom kvartáli? Si robíte srandu? Veď to celé rozdeľme na divízie a tých neziskových sa skrátka zbavíme. No jasné. Povyšujem ťa na riaditeľa divízie. A ty máš padáka. Myslel som, že to už nemôže byť horšie, no mýlil som sa. Synček môj, my sme ťa nečakali. Poď nu, nech nám neochorieš. Zrazu mi to došlo. Nepomôže, ak budem svoj problém len zakrývať. Musím ho vyriešiť. Nedovoľte, aby vás zlé zuby pripravili o dobré veci. Objednajte sa na prehliadku zdarma hneď teraz na Dr. Martin SK.